Ale nie, minulý rok tiež išlo autíčko, ale nemal som tam turbo, teraz sme po roka robili turbo, tak už to má troška taký, že už to aj je pretekárske auto. Funguje? Áno, prvé nešlo, vypadla mi hadica z turba, nejaký regulátor, ja s tomu nejako nerozumiem, ale teraz už ide, chvála Bohu, funguje, dúfam, že to dojdeme do cieľa a spravíme aj nejaký výsledok.
Absolutnom hodnotení.